Dobrého zdravia želám do rodín vašich u und všetkých ostatných ausgename Folgezeichnung Zungefecht. Kto nerozumel, má smolu alebo málo pil. No, pre tých, čo veľa pili, ukážeme si lodičku, ktorú ste po mne chceli len tak for fun, pretože sa niekto pýtal na streame, že akým spôsobom hrať Jutland. Popravde, najlepšie na Jutlanda, čo poznám, je tuto Ujo Vojdo, ale Ujo Vojdo vám už asi video nespraví, možno keď mu zaplatíte, tak to Ujo Vojdo spraví. Každopádne, ja sa vám pokúsim toho Jutlanda aspoň trošku akože okomentovať a čo bola zase taká nejaká hra, ktorá takisto nemá nejaký ultra super mega damage, ale ide skoro to, že čo ten Jutland dokázal a ukázal. Tak poďme na to. Jutland, torpedoborec britského národa 9. týru. Máme tam v základe 113 mm kanóniky s základným reloadom 4,5 sekundy. Ačkový trup pred vyskúmaním 14800, Bčkový trup 18400 po vyskúmaní Bčkového trupu. Torpeda, dosah torpede 10 km. Máte torpedomety 2x4. Ja som zabudol, že som hral s Vojdom, takže je to tam. Zdaré kočičko, Vojdo anal do kundy. Vážený streamer sa projevil. nezobránim tomu, čo vidíte v tom čete. Vrátim sa k tomu Jutlandovi. Dostrel v základe bez vylepšenia 11,4, po vylepšení modulu na dostrel 12,5 a maximálna rýchlosť 34, tam už sa motor nevylepšuje. To je základná nejaká štatistika a parametre, to znamená taký ten gunboatik v preklade. Teraz neviem, či som klikol na správne okno, kde je hra. Klikol? No prepočujem. A klikol, dobre, len sa tam nič nedieje, tak len neviem, či nahráva správne okno. Dobre, ten základný príklad toho Jutlanda je, že má veľmi dobré a rýchlo otáčenie veží. Má celkom fakt slušný reload. Dobrú penetráciu máte na APčka, pokiaľ niekto otočí broadside, to znamená hečka máte sice slabé, ale keď ako náhle prepnete APčka, tak je tam fakt veľká šanca, že budete dávať pár tisícové damage za každú salvu niekomu do tých nadstavieb. Torpeda sú výborné britské v tom, že si ich viete rozdeliť, či chcete mať torpeda dve štvorky vypustíte, alebo budete púšťať tie torpeda po jednom, čož sa hodí niekedy na užšie priestory a podobne. Takisto ten generátor smokeový, toto trošku stiším, musím sa pozrieť na ten banner, či náhodou nebudem ma preklikovať trošku hudba z tej hry, alebo respektíve vystrely, trošku vám to stiším, aby ste zase to mali, toto je akčnejšie ako bitevka. Smoke nemáte klasický, ako majú ostatní DDčka, smoke máte akčný, to znamená, neviem, jak je to úplne presne pomenované v tom Wargamingu šialenom, ale smoke je krátky, za to ich máte asi 7 v môjom prípade, keďže používam superintendanta. Tým pádom vy sa viete na chvíľku zavrieť do smoku, niečo si postrieľať, prípadne sa na chvíľu skovať, potom z neho zase vyliezť von. Není to doslova taký ten kempiaci smoke, že teraz tu budem sedieť 2 minúty a obstreľovať všetkých naokolo. Výborný doplnok na britských DDčkách Hydro, ktoré je dlho trvajúce. Má fakt skoro 3 minútky. A torpeda, ja si mi samozrejme poslal v line. Tak dopadlo to tak, že Ujo Benson rovno chytil dve a rovno akože spapal. Do toho ďalšie dve dostala Mogami pre istotu, aby sa nechumelilo. Alebo tuším jedno tam dostala ešte Mogamka. Takže to bolo celkom akože fajn začiatok. Taký akože to sa nám hodí. Ten spot je celkom slušný. Je to 5,4. Alebo počkaj 6. 6? Neviem, niečo z toho. A vlastne neviem, ono to ani tak není úplne, ne že by to nebolo podstatné na DDčku, ale podstatný ten herný štýl, s tým Jutlandom v podstate hráte tzv. Sneaky Peaky. S normálnymi DDčkami, povedzme japonskými, hráte spôsobom takým, že japonské DDčka sa snažíte, toto trošku ešte znižím, aby ste nepočuli tú strelbu až tak moc. Japonské DDčka sa hrajú skôr tým štýlom, že pustím veľmi silné torpeda, ktoré majú veľmi dlhý dosah, a potom sa snažím tie lode dlho zapalovať, prípadne spotiť a prípadne torpiť. Tieto britské torpeda nemajú obrovský alebo nejaký extra super silný damage. Úplne presne ten damage na torpéde je 15500, to znamená, keď si zarátate protitorpedové obšivky a podobné srandy, tak ten damage je niečo ľahko nad 10 000, 11 možno.
vo väčšine prípadov, to znamená to ani nerobí tie 20 tisícové damage pomaly ako Japonci. A tie smoky, teraz vidíte, dám si smokčík a rýchlo utečiem, ale toto je práve tá výhoda, že vy viete, tie torpeda sa nabíjajú pomerne rýchlo, aj keď nemajú dlhý dosah, tak tie torpeda sú fakt také, že toto je také hodne akčné dedečko, toto není žiadna spotovacia sranda, s týmto dedečkom treba rovno behať, treba sa rovno obstreľovať. A úplne ideálny spôsob hrania je ten, že stále máme pustený hydro, to znamená, ja vidím dosah torpéd na 3 km alebo odhalenie lodi na 3 km. Nie je to veľa, to nie je nemecký hydro, ktorý má 6 km spot, ale práve ide o to, že vám ten kilometr navyše oproti tomu základnému absolútne postačuje k tomu, aby ste sa úplne perfektne vyhli tým torpedám. Ten reload na tých dielach teraz je vidno, že aj keď nemáte najrychlejšiu možnú loď, tak aj ten reload, aj tá veľká šanca na zapálenie práve, alebo tá väčšia šanca na zapálenie v tomto setupe je výborná. To znamená, zase je tam demoličný expert a plus nejaké vlajočky. Tie torpeda idú na to, že ambarta takisto nie sú najrychlejšie, to znamená, dokážu vám niektoré lode proste vycúvať to kam pálite. Ale fakt tá kombinácia toho, že toto je takéto hodne akčné z toho titulu, že prídete, natriafate veci, rýchlo to potorpíte, a rýchlo sa to snažíte dozapalovať vďaka tým veľmi rýchlým smokom a vďaka tým veľmi rýchlym aj torpedám tomu reloadu máte presne tú kombináciu, že vy viete okamžite reagovať na to, že niečo chytilo flooding a môžete to veľmi rýchlo zapáliť spätne, to znamená ten kombinovaný damage z toho, že ten človek si určite opravil flooding alebo uhasil oheň a viete to fakt akože kombinovať. Ja by som len rád povedal, že v tejto hre toto bol druhý kill, ktorý už som mohol mať, alebo tretí. Prvý vyžral Kočičák, teraz to vyžral Vojdo. Jako povyžerali mi tu obidva toľko kilov v tejto hre, že tako, keby toto natáčal niekto iný, alebo jeden pán s nealkoholickým nápojom, tak 100% jeho spoluhráči by mu to nechali a zase bylo video na 9 kilov. Bohužiaľ, ja hrám s týmito chlapcami z Blacku, ja som to komentoval stále, to sú proste hnusné vyžírky. Tu, čo si nezabiješ, to ti proste vyžeru, doslova. Takže robiť s týmito chalami proste videa, to je doslova utrpenie. Ako vidíš ešte na tej minimape, jak ma opustili, idú úplne opačnou stranou, lebo tam cítia ten damage. Ja samozrejme idem spodkom, pretože ten benzín je moc ďaleko a tá ajová pôjde sama, takže nechcem, aby ten kosák prípadne trafil torpedami, hlavne moc z tej spodnej časti. Jutland ako dedečko má ešte plus samozrejme oproti iným dedečkám výhodu toho, že má aj heal. Ten heal je určený pre dedečka, pre torpedobrce, to znamená ten heal nie je nejaký silný. Healuje doslova, že pár desiatok by to tam malo mať úplne presne. Ja sa musím pozrieť, mám pri sebe otvorenú štatistiku. Hľadám, kde je popísaný ten heal úplne presne, ale to nie je, bude priamo v hre. Ale v podstate dohealuje vám pár tisíc na začiatok a potom sa to znižuje každým ďalším healom, takže nemôžete sa tešiť z toho, že vám dohealuje polku lode. Je to len taká tá, povedzme, pomoc k tomu, ktorá vám urobí to, že pokiaľ ste podostávali trošku viacej damage, tak práve vďaka tým healom sa ešte nejako dokážete vrátiť do hry a rozdať si to ešte s nejakým iným dedečkom, aspoň zo štartu ho nejako načať, čož na niektorých dedečkách je veľmi, veľmi dobré a veľmi vítané. Takisto je to výborné na Grožovovi, Chabarovi, Daringovi. Tam tie healy práve veľmi, veľmi robia svoje. To isté je v novej európskej triedy dedečka, to znamená Smaland a Haaland. Tam takisto proste ten heal má obrovitánske opodstatnenie a veľmi veľké využitie, pretože veľakrát sa môže stať, že chytíte povedzme náhodné torpedo. V britských dedečkách sa to tak často vďaka tomu veľmi dlhotrvajúcemu hydru nestáva. Fakt hydro, ktoré vám proste beží skoro 3 minúty, je úplne úžasné. Preto hovorím, že aj napriek tomu, že má slabý dosah odhalenia, tak práve ten, že vám dáva ako v úvodzovkách len kilometer navyše, je práve veľká výhoda, je práve jeho veľká výhoda práve v tom, že proste sa fakt ľahko vyhnete tým torpedám v tomto prípade. Ako chytiť torpedo v britskom dedečku je ako hodne veľké umenie, to je to niečo podobné ako keď sedíte v nemeckom dedečku z Z52 a s tým neskutočne dlhým hydrom by ste vážne chytili torpedo, tak je to také akože hodne rare a hodne zvláštne. Tu dojde aj Ujokosak, takže presne preto je tu toto video, lebo videli ste tú akčnosť na začiatku. Ja sa teraz budem snažiť, som chcel pôvodne tú Mogami, chcel som, ale už tam po nej strelal Vojdo s tým Neptunom a vyžeral mu chvalabou lietadlovka. Teraz bude vidno ten súboj práve s tým kosakom. Neviem prečo. Zase nevidím dobre tie výstrely.
alebo respektive nepočujem teda. Hej, to znamená, zas reload je dobrý, teraz som si pustil heal a vidíte, že mi to dohealuje fakt 1500 HPček možno dokopy takom prásk. To znamená, zase mi to nedohealuje nejaký enormný počet, povedzme, tých HPček navyše, ale je to práve to, že keď vám to takto párkrát dohealuje, dokopy dohealujete možno 3, 4, 5, 6 tisíc. Pokiaľ by to stále ubúdalo, tak je to celkom slušný počet ako keby dohealovanej časti tej lode a dáva vám to ešte ďalšiu možnosť v podstate hrať ďalej a stále sa zúčastniť aj fajtu voči dedečku jednému alebo čomukoľvek ostatnému. Takže z tohto uhla pohľadu je to dobré. Práve tá kombinácia tých Britov je práve dobrá v tom, že pokiaľ sa viete správne, teraz to poviem tak nejak šalamúnsky, pokiaľ si viete správne nájsť to svoje miesto na tej mape voči enemáckému týmu, tak aj vďaka torpedám, ktoré viete púšťať po jednom, dokážete krásne vytorpiť zakempené lode, pokiaľ si dáte pozor na radary prípadne, pokiaľ nedostajete tesne pri ostrove, viete, že pri normálnych dedečkách je veľký problém s tým, že tie dedečka majú tie torpeda buď na široko alebo na úzko, ale každopádne vždy púšťajú celú tú sádku spolu. Britské lode majú obrovskú výhodu v tom, že vedia torpeda púšťať aj po jednom, to znamená v prípade, že tá loď je doslova nalapená na ostrove, vy viete nádherne poslať doslova v jednom hadíkovi tie torpeda za sebou, čo znamená, že tá loď utrpí oveľa väčšie poškodenie, ako keby od vás zostala len to nejaké jedno torpedo do boku a podobne. Kosak ako prémiovka síce má dela, ako keby má jedno delo navyše, ale vzhľadom na to, že ja mám heal a ešte som k tomu otredu navyše, tak vidíte, čo bohužiaľ ten kosak proste voči mne nemá absolútny nárok. V tomto prípade absolútne stačili aj tie hečka. Úplne ideálny spôsob je dávať hečka do dedečiek. APčka, tým, že máte len 113 mm kanóny, tak tým pádom hečka na väčšinu lodí a v hre, okrem možno ľahkých križníkov, nerobia veľký damage, lebo tam není veľká penetrácia. V tom prípade by som odporúčal klasické APčka, ako keď strieľate z Minotaura, pretože tie APčka sú fakt silné a do tých ľahko pancirovaných častí, ako sú nadstavby, dávajú masívne väčšie poškodenie oproti tým hečkám. Takže v tomto prípade vždy treba strieľať APčka, tam to má oveľa, oveľa vyšší efekt. Táto hra nebola z pohľadu hrania extrémne dlhá, ale je to dedečko, není tam nejaký super extra veľký damage, ale fakt nechcem už len tie lode predstavovať spôsobom takým, že dojde hra a na tej lodi bude proste 300 tisíc, 250, 280 a potom vy dojdete do hry, vy si poviete, ježiš, to bol strašne dobrý replay a teraz musí mať taký damage, ale v priemere tá loď bude dávať damage 90 tisíc, takže není to úplne správny spôsob predstavovania a robenia recenzií na akúkoľvek loď. Ja si myslím, že dá sa to spraviť tak, že pri recenzii poviete, s touto loďou premerný damage mám takýto a áno, ok, podľa sa mi je super hra, povedzme, a môžete to urobiť celé video, že toto bola moja top hra, povedzme, s touto loďou, ale myslím si, že budem to robiť tak, že to recenzované videa budem dávať fakt taký ten damage, ktorý je ľahko nahrateľný pre drvivú väčšinu hráčov, aby to fakt nebolo také, že niektoré lode proste ukážem s damageom fakt ultra vysokým, keď sa podarí. Toto bohužiaľ bola veľká nepríjemnosť, to by to samozrejme ešte extrémne stúplo, pretože vidíte, som sám voči lietadlovke. Takže tuto bohužiaľ nedopadlo, nakoľko sme mali 4 kepy a tá lietadlovka akurát prišla. Keby sa bola otočila trošku ďalej, tak by ste boli práve videli práve ten, to je to, čo som povedal, že by ste presne boli videli prepínanie tých APček a hečok. Takže tá hra dopadla nakoniec úplne presne takto 99, čo není, alebo takto, čo nie je úplne, že ultra veľký damage, ale bavíme sa o triede torpedoborcov, to znamená všetko, čo je nad 50 tisíc je vlastne dobré. To si zapamätajte to číslo, torpedoborce 9-nové a 10-nové, pokiaľ dokážete s nimi zahrodať viac ako 50 tisíc, tak ste dobrí. Hej? Tak to vychádza štatisticky a týka sa to Shimakaze a všetkého ostatného, to znamená 50 je nejaký limit, samozrejme trošku vyšší limit majú gumboaty typu Harugumo alebo Chabar, alebo Marsov, povedzme Kleber a tieto ako keby tieto gumboatové verzie. Každopádne so všetkými inými dedečkami je to v podstate fakt nad 50 tisíc ste dobrí, takže sa nemusíte hambiť. To znamená, toto berte ako takú fakt akože mierne nadpriemernú hru, nič extra. Bolo vidno aj zásahy, bolo vidno aj tie torpeda, že som videl na dosť veľkú vzdialenosť oproti mne, že úplne ľahko sa im dalo vyhnúť, bolo vidno ten veľký priestor, koľko som mal medzi tým torpedom spotnutým a samotnou loďou, to znamená úplne v pohode ste vedeli manevrovať, bolo vidno aj to, keď som strieľal na bitevky, že im to dávalo celkom slušnú šancu na zapálenie, vidíte 9% v tomto setupe úplne úžasných, popri 100 výstreloch, hej, to je stále dedečko,
ktoré má len 6 kanónov, to sa nebavíme o tom, že strelate z Hindenburgu alebo za, alebo Conquerora a podobne. To sa bavíme o DD-čku, to znamená šanca na zapálenie je fakt super. Takisto torpeda, síce trafených 5, to znamená, keby ste mali 5 trafených torpedov Shimakaze, tak len za tie torpeda máte 100 000 damage. Tu je vidno, že ten damage tie torpeda majú nižší. Tímové skore som bol prvý, pretože to je to, čo hovorím, tu je to jasne vidno. Proste ja som mal 2 kg, Kočičák mal 4, Vojdo 1, proste z týchto 4 mi 3 vyžral, takže vlastne je to vidno na tých expoch, hej. On 1600 a 2200, takže ono je zase aj to iné, keď damage robíte do niečoho. A to sme boli medzi osmičkami, devinami, takže celkom slušný matchmaking voči nám. Tu je vidno, koľko som porobil. Benson dostal torpedami, 2 torpeda za full HP, 16700. Kosák 11700 bolo nastrelené delami. Žambard dostal nejaké torpeda plus ohne. Je tam vidno dole, že damage spôsobený ohňami 22000. Hej, to je tých 9 ohníkov. Vždy to pomôže. Samozrejme, keď rátame s tým, že ten priem je 50, povedzme, tak keď dáte polovicu z toho len ohňami, tak samozrejme už to je polovičný úspech a nejaké kredity do plusu, je to devinovalo, takže nejaké štandardná ekonomika plus minus klánový bonus a tieto veci. To znamená, ja by som Jutlanda hodnotil ako výborné dedečko, čo sa týka boja proti iným dedečkám. Fakt nad vami vyhráva určite Nadela, nad vami vyhráva aj Mogador, aj Kitakaze, ale to sú fakt špeciálne gambouty, ktoré majú proste oveľa väčšiu kadenciu. Mogador teda v prípade zapne reload booster, ale Kitakami úplne normálne, teda Kitakaze, pardon. Tá úplne štandardne, to hovorím o vlastnej devinovej triede. Vy ste ale, myslím, že pomerne schopní ustrelať Fletchera, Blacka a podobné veci, pretože na rozdiel od vás nemajú heal. To znamená, aj keď majú o jedno dielo menej, že oni majú 5 diel a vy 6, ale oni nemajú heal, to znamená vo váš prospech aj tých pár tisíc, ktoré dohealujete s tými healmi, je práve to, čo urobí ten rozdiel na konci, že vy prežijete, oni nie. Torpeda slušný dosah 10 km, slušný základný damage 15 000, hydro aj keď slabé, čo sa týka rozsahu, ale veľmi dlho trvajúce, smoky krátke, ale zase ich máte veľmi veľa, to znamená aj v prípade, že na vás bude lietať lietadlová loď, tak sa tými smokami veľmi ľahko viete ukryť. Je to výborná pomoc. A tí, ktorí hrajú lietadlové lode, vedia, že pokiaľ dojde Daring s tými 7 smokami, tak je veľký problém ho trafiť, pretože pokiaľ má voľné pole pôsobnosti, niekto vám klika, tu mám DDčko, poď ho nasvietiť, tak ten Daring si väčšinou ten smok nechá práve na to, keď nad neho preletíte. A aj keď tam síce pobudne menej ako tie 2 minúty ako iné DDčka vo svojich smokoch a bude tam fakt 40 sekúnd, tak aj tých 40 sekúnd toho, že budete musieť nad ním krúžiť, je veľmi veľká strata času pre vás ako pre lietadlovku. A ten Daring fakt to tých 40 sekúnd dokáže aj kľudne pustiť heal, aj si niečo dohealovať, aj zmeniť pozíciu, aj sa nastaviť správne. Takže je to výborné. Celkovo tie britské DDčka, tie 9-9 desne, to znamená Jutland a Daring sú fajn. Je to taký trošku iný herný štýl ako Američania, to sú také univerzálni, Japonci taký viac na torpeda. Francúzi a Rusi sú fakt určení len na doslova damage dealerov. Japonská druhá línia je tiež ako keby ten gambotový štýl a európske sú skôr ďalekonosné torpeda s veľmi slabým damageom kvôli tomu, aké sú rýchle a hlavne sú protilietadlové, to je ich najväčšia prednosť. Takže tieto britské sú taká britská všeho chuť, ale má to svoj nezameniteľný štýl a dokonca viem, že keď boli v jedného času rankedy na devine, tak Jutland bol jeden z najbranejších dedečiek, pretože práve vďaka tomu hydru, práve vďaka tomu aj slušnej kadencii Nadela a veľmi dobrých telách a veľmi dobrému aj managementu pri posielaní torped a veľmi dlhému ako hydru vrátane healu do toho je tá kombinácia toho dedečka je fakt výborná, hej. Jako tam doslova celé to dedečko ako ten balíček dokopy pôsobí veľmi kompaktne a veľmi príjemne sa s ním hrá. Takže pokiaľ náhodou niekto uvažujete nad britskou líniou dedeček, toto odporúčam, pokiaľ niekto nevedel, čo majú tam za prednosti, ako s tým hrať, čo ste mi písali na streame, na Twitchi, tak dúfam, že toto videjko vám to aspoň trošku ozrejmilo, že čo všetko má silné a slabé stránky, a aké to má základné veci. Dúfam, že sa vám to páčilo, keď áno, tak kľudne nechajte komentár, keď náhodou máte akúkoľvek pripomienku, prosím, nechajte to rovno dole do chatu. Pripomeniem ešte len takú malú zmenu, na britských dedečkách sa používali EVčka po starom, to bolo pred reworkom EVH, po novom už to není samozrejme nič nerobí, takže EVčka sú dať dole, kto ich náhodou ešte máte, to je absolútne zbytočné, 4 body vyhodené. A tak, kto náhodou nemáte odber, dajte si odber, budem rád, keď budete zdieľať, takisto budem rád. A
ostatným ďakujem pekne za pozeranie, za všetko ostatné. Vidíme sa na Twitchi denne naživo alebo na YouTube. Zas pripomínam, kto chcete vidieť nejakú inú komentovaný replay, prípadne takúto veľmi rýchlu recenziu na nejakú lodičku, kľudne to napíšte dole do komentára. Veľmi rád to pre vás spravím, takže toľko na teraz odo mňa, dámy a páni. Ďakujem moc za pozeranie a majte sa krásne. Želám pekný zbytok dňa, večera alebo rána podľa toho, kedy to pozeráte. Ahojte.